Protože si... A našli jsme problém. To jsem si vlastně předtím ani nevšiml. Ale dobře, že jsem si to teraz všiml, lebo toto tu je dosť velký problém. Dobré, jak to pokračuje? To vyzerá... No, tuto je ještě problém. Koľko máme zdrojov? Prečo nemáme žiadny zdroj? Čo tu je problém? Vlastně mne to může být jedno kvůli tomu, že som zistil, že vlastně nic z toho nebude sa vytvárať. Kvůli tomu, že keď sa pozrieme na túto mapu, tu momentálně pomerovo je to tak, že green je extra presne. A nemám nejak zvyšné veľa. Úplně směšné množstva jsou zvyšné. Čiže tu sa mi to neoplatí. Že by som to vôbec nejak riešil. Problém je, prečo toto tu iron chýba. A iron nemáme, lebo nemáme... Bo nevid. Neprišiel to vlak. A vidíme, aspoň máme takéto. Sem tam pásy. To je jediné šťastie. Inak by všetko zlyhalo. Len problém, že je toho málo. Toto tu, čo som urobil, toto produkuje veľmi malé množstvo. Môžeme sa vlastne pozrieť, koľko to vytvára modrých. Dajme za jednu minútu, koľko to vytvoríme. Modré sa pohybujeme okolo 630. To je dosť málo. Problém je, že by som to vlastne mohol znásobiť. Potreboval by som vlastne všetko toto. Tuto prečo tak hapruje? Dobre, budem sa musieť vrátiť. Nemáme tu taxík. Poď sem. Dovtedy budem môcť riešiť iné veci. Dokedy tam budem ísť. Dobre, a ty poprosím ťa, poď k tomuto problému. Tu. Dobre, ja si zapnem mapu a teraz môžeme sa pozrieť, že čo, jak to tu vyzerá. Toto tu by som mohol odstrániť, kvôli tomu, že... No. A toto dvakrát potrebujeme. Vieš čo, vráť sa späť. A najprv vyriežme toto, čo tam máme. Tuto jak vyzerá. Stále tu máme ešte, to nemám zapojené všetko. Vyzerá to, že vlastne toto tu, čo máme, pomaly by sme mali aj zopakovať. Vidím, že vlastne zvyšujeme rýchlosť. A mám podozrenie, že keby toto tu som dal na viac, tak by to veľa nebolo. Veľa by sme nezískali. Tu vidno akože trošku sa to zapcháva, ale... Keby tu som dal ešte jedno. Dobre, takže. Ty. Potrebujem, že by si vytvoril toto. Dobre, takže potrebujeme toto. OK. Potom potrebujeme red, steel a copper. No, už len steel. Dobre, dúfam, že bude toto dosť. Dobre, čo potrebujeme na druhú várku? To je jedna. Red, steel a copper. Copper. Red. Steel. Trošku červené ešte. A je toho tu. Dobre, zdá sa mi, že toto by malo byť dosť. Dobre. Jak to urobíme? Ja by som...
Vieš čo, mám tu ešte červeného. Ale tento červený je pomalý, kvôli tomu, že zdá sa mi, že nič iné nemá v sebe. Čiže dobre by bolo vlastne tu sa pozrieť, kde vytvárame všetky tie blbosti. A pohľadať všetky súčiastky. Dobre, ty máš v sebe čo? Tebe by trvalo laser. Dobre, 20 laserov. No, nič moc. Logistik. Dobre, kde je ten druhý? Potrebujem jednu batériu. Alebo vieš čo, daj mi dva. Aj tak nemám na čo to použiť. Potom potrebujeme jedno toto tu. OK. Takže tebe chceme dať toto. Toto. Takto. A tamto potrebujeme rýchlosť. Na rýchlosť máme tu toto. Dobre, máme jedného. Ty zelený, poď sem. Ty vyzeráš celkom v pohode, až na to, že dal by som ti jednu tú batériu. Otázka, jak vyzerá štít? Štít. Vytváram niekde štít? Nevyzerá. Poďme sa pozrieť, koľko to zabrá. Čiže to je na úkor laser. I keď ja vlastne jedno môžem dať tak. Môžem tu dať toto a môžem tu dať toto. Dobre, takže ty poď sem. Chceme ešte jedného. Alebo dvoch. Dobre. Tento bude môj. Tento môže byť modrý. OK, a ty môžeš byť... fialový. OK. Takže toto tu vlastne... Ešte jeden by mi trebalo... Kde je ovládač na nich? Tu je. Dobre, ono to vytvorí. Takže ty budeš tu. Tebe chceme dať logistik. Raz, dva. Tak. Toto zoberieme. Toto zoberieme. Toto zoberieme. Jeden. Znovu štít nemám. Štít je len rezerva. Keby náhodou sa niečo povabralo. OK. Takže modrý je prichystaný. Hotový. Vymeňme si tlačítka. Tak.
Červený tu a ešte jeden fialový. Dobre, a ty budeš mať 1, 2, tak. Ajaj, nie. Nie. Batéria ide tu. Dobre, už mám ten štít. No čo potrebujeme? Processing unit, wall density, energy shield. A na toto potrebujeme steel a red circuits. Nepotrebujem toho veľa, čiže mal by to byť niečo takéto. Ja to kľudne obchám aj tu. Dobre, takže toto tu zmeníme. Toto bude toto. Kopírovať, prilepiť a toto bude toto. Toto tu nemá čo robiť. Toto skopírujeme, prilepíme. Ty potrebuješ ešte processing unit a wall density. Processing unit. OK, a wall density. A toto bude obmedzené. Poďme sa pozrieť, čo vlastne im chýba ešte. Ty nemáš steel. Máme niekde v zásobe steel? Ja by som aj tu vytváral. Tu by som nechal. Je to dosť blízko na to, že by som to mohol. A kľudne dám to aj takto. Bude moja zásoba. A bude tu dosť blízko na to, že by oni mohli pracovať. Vieš čo, ja si zoberiem trošku. A kde máme? Tu. Nemám pri sebe nič. Koľko potrebujeme? 10? Len to jedno potrebujem. Počkať, im som dal aké farby. Teraz ma napadlo. A ja som im dal ten slabý. A tebe som nedal nič. Vieš čo, ja to zrýchlim. Dobre, už máme 2. Potrebujeme 3. Toto tu by som sa chcel zbaviť. Aj toto. Toho mám veľa, toto nepotrebujem. Zdá sa mi, že mám trošku popratané.
A mám 3. Dobre, čiže tebe. 1. Tebe 2. A tebe 3. Dobre, čiže táto armáda môže ísť čistiť. A ty môžeš byť do počtu. Keby to bolo tak, že ich môžem lepšie regulovať. Dobre, do ktorej strany chceme to rozšíriť? Ako tu by som mohol ísť? Ale vieš čo? Dobre. Keďže som tu a chcem toto tu, tu chcem ísť. Dobre, čiže vy traja. Teba mám na hrane. Čiže s tebou potrebujem ísť tu. Že by toto sme opravili. Šikmo cez vodu nemôžeš ísť, čiže môžeš ísť takto. Aha, už viem čo. Zabudli sme... opravu. Kvôli tomu, že oni sa musia nejak opraviť, čiže potrebujeme im dať... na zabezpečenie. Kde to vytváram? Niekde tu sa mi zdá. Niekde tu som to vytváral určite. Nie. Tu je to. Pozerám, že nemajú roboport. Takže jeden na miesto laserov bude mať roboport. Problém je, roboport nemám. Jak sa vytvára roboport? Skúsime to tu. Už mám batérie, nemám. Batérie sa mi zdá, že vlastne nikde ani... asi nemám ani. Dobre, budeme musieť vytvoriť. A jedno...
Já zrychlím. Já čekám. Prečo nemáme batérie? Nie, batérie tu nie sú. Aha. Niečo tu je problém. Nesranduj. Dobre, už to nie je ani vtipné. Dobre, takže toto tu budeme musieť zmixovať. Potrebujeme 8 na 8. A teraz to upgradenúť do modré. Vieš čo? Tak. Dosť bombo to mixuje. Nedá sa tak. Ako je to lepšie, ale... Dobre, takže ty. Iron out nie
toto. Iron out 1. Vôbec to nie je tak, jak potrebujem. Nie. Dobre, takže zruš. Chceme, že by všetko išlo týmto smerom. Tak. Tak. A počkať, som sa o jednu sekundu. Tak, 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 a tak. Že to bol len... Vlastne potrebujeme, toto pôjde tu. Toto pôjde... Nie, o jedno nižšie. No, konečne. Dobre, dúfam, že situácia sa zlepší. Hovanie tej batérie, že by sme mali. No dobre, ale zdá sa mi, že situácia sa skoro vyriešila. Poďme ešte dať tých robotov. Kvôli tomu, že ja potrebujem, že by boli samostatní a dokázali sa aj opraviť. Keď už tu máme ďalšieho, tak dajme tu ďalšieho. Ty môžeš byť v takej farbe, jak si. Vytvoríme si jeden ovládač. A... Kde to vytváram? Mm-hmm.
Vytvárame niekde tie low density structures. Potreboval by som nejaké miesto, kde to čisto len budem vytvárať. Jak sa to vlastne vytváram? Copper steel plastic. Jak tu? Dobre, a máme to. Čo mi tu ešte vlastne chýba? Prečo toto tu ešte stále neodpalilo? No, teraz. O tom hovorím. Ty nemáš satelit. Satelit nemáš solárny panel. Solárny panel nebol kvôli tomu, že neboli green circuits. Vážne? Aha, green circuits nebol kvôli tomu, že som nemal. Počkať, toto tu potrebujeme. A ty máš toto. Tak, konečne to funguje. Toto mi tu špatí, toto tu nemusí byť. Toto bolo, keď mi zlyhávala base. A odtedy to už tu nemusí byť. Dobre, máme dva kusy. Takže ty budeš mať... A potom napríklad... Ty by si mohol... Počkať, máme ovladač. Dobre, potrebujeme dvakrát batéria. Potom potrebujeme jeden štít. Nepotrebujem štít. Potrebujem dvakrát toto. A jedna batéria. Pardon, reaktor. Dobre. Takže táto partia, jak som hovoril, pôjde tu.
Dobre. Ahoj, uvidíme sa moce. Tak, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.